Povedzme si dnes, milí priatelia, niečo o uzdravovaní. Podnet k tomu nám dáva dnešné evanelium o uzdravení hluchonemého. Ježiš uzdravil veľa ľudí počas svojej verejnej služby. Niektorí boli uzdravení okamžite, iní postupne. Jedni si museli uzdravenie u Ježiša vymôcť, iní ho dostali až po dlhom čase. Niektorí sa uzdravili, lebo mali šťastie na dobrých priateľov, ktorých Ježišovi priviedli. Ďalší Ježiša ani nevideli boli na príhovor svojich priateľov uzdravení na diaľku. Jedni boli uzdravení telesne, iní duchovne. Boli aj takí, ktorí uzdravení neboli vôbec, pretože, ako hovoria evangelisti, neverili. No nech to bolo akokoľvek, uzdravených bolo toľko, že ľuďom bolo jasné, že v Ježišovi je medzi nimi prítomný Boh, jeho súcit a jeho milosrdenstvo. Ježišova moc uzdravovať bola v skutku veľká a nenadarmo vzbudzovala úžas. No v istom zmysle každý z nás veriacich je volaný k tejto Ježišovej službe uzdravovania pokračovať. A nielen pokračovať, ale má k nej aj moc. Každý z nás má moc zbavovať ľudí bremena, zdieľať ich bolesť, vyslovovať slová nádeje a útechy a tým všetkým uzdraviť ich srdce. Toto uzdravenie sa môže diať úplne potichu, nenápadne, nevedomky, ba často na miestach, kde by sme to najmenej čakali. Chcel by som vám dnes porozprávať tri príbehy v ktorých sa takéto nenápadné uzdravenia odohrali. Príbehy drobné, všedné, jemné, avšak predsa účinné. Bude to príbeh manžela, športovca a rokovej hviezdy. Prvý príbeh pochádza od istého chirurga a poukazuje na uzdravujúcu sílu slov. Je to príbeh Jána. Ján bol jedným z tých silných, sebaistých mužov, ktorí len zriedkavo vyjadrujú svoje emócie na vonok, Raz v noci musel zaviesť svoju manželku Annu do nemocnice na pohotovosť. Následná operácia bola síce úspešná, no jej stav sa nezlepšoval. Napriek početným transfúziám krvi a intenzívnej starostlivosti lekára, žena rýchlo strácala sílu. Lekár bol zmetený, pretože podľa jeho úsudku to, čo jej poskytoval, by malo fungovať a jej stav by sa mal zlepšovať. Nakoniec prišiel k takémuto záveru. Žene na jej uzdravení nezáleží. Chirurg príde k posteli ženy a hovorí jej. Pani, nemôžete svojho manžela opustiť. Čo si bez vás počne? On si o mňa poradí, pán doktor, hovorí mu tichým hlasom žena. Je silný, nepotrebuje nikoho, ani mňa. Vždy bol taký. Doktor je prekvapený. Zavolá si k sebe jej manžela a povie mu, čo mu povedala jeho žena. Ja na to prekvapilo. Okamžite sa vyberie do izby za svojou ženou, chytí ju za ruku a hovorí jej. Anka, musíš vyzdravieť, Prečo? Pýta sa ho jeho manželka bez toho, že by otvorila oči. Preto, lebo ťa potrebujem, hovorí jej Ján. Tieto slová zaučinkovali okamžite. O dva týždne neskôr bola doma a rýchlo sa zotavovala. Chirurg, ktorý tento príbeh rozpráva, hovorí, že to nebola len transfúzia krvi, ktorá žene pomohla. To, čo jej najviac pomohlo, bolo slovo jej manžela. Slovo, v ktorom jej dal najavo, že ju potrebuje a že je v jeho živote dôležitá. Slova potrebujem ťa, boli pre ňu ako tie Ježišové vstaň a choď. Druhý príbeh pochádza z prostredia športu. Rozpráva o slávny hráč bejzbolu Joe Thor, ktorý si aj napriek svojej popularite zachoval svoju skromnosť a vždy mal rád ľudí. Bolo to v jedno dusné popoludne na štadióne veteránov v Filadelfii, hovorí Joe. Vyšiel som si pred zápasom na chvíľu medzi ľudí len tak trocha sa popozerať. Zrazu počujem svoje meno. Myslel som, že niekto chce môj autogram prídem bližšie k tomu človeku a on mi hovorí. Asi si ma už nepamätáte. Stretli sme sa pred 30 rokmi. Bol som na strednej škole. Moji rodičia boli zo mňa zúfali, lebo som sa neučil. Bol som však váš fanúšik. Tajne vsadili na poslednú nádej. Zavolali vás, či by ste sa so mnou neporozprávali. Stalo sa. Dnes som právnik a som vám vďačný, že ste ma vtedy prijali a za slová, ktoré ste mi vtedy povedali. Snažil som sa spomenúť si na tú situáciu a vylovíť si zo svojej pamäte, čo som vtedy povedal, no nejak sa mi to nepodarilo. Nevadí, slova tohto človeka ma aj tak potešili. Znova máme aj tu, milí priatelia, slova uzdravenia, ktoré mladého chlapca v rozhodujúcej chvíli jeho života postavili na nohy. Posledný príbeh pochádza z života bývalej rokovej hviezdy britského hudobníka Cliffa Richarda. Možno mladšej generácii jeho meno veľa nehovorí, no pre nás starších je dosť známy. Čo sa ale veľmi nevie, je to, že Cliff Richard bol spočiatku nie príliš dobrým človekom. Ním sa stal až neskôr, keď zažil obrátenie a stal sa kresťanom. Kedy si začiatkom 70. rokov navštívil misijné tábory v Sudáne a v Bangladeši. Videl v nich ľudí s otvorenými ranami a všetkými možnými druhmi zdravotných problémov, ktorí žili vo veľmi zlých hygienických podmienkách. Všetko sa mu hnusilo. Dával si pozor, aby sa ničoho nedotkol. Ak mu niekto podal ruku, hneď sa bežal niekde umyť. Potom sa jedného dňa stal jeden z tých zvláštnych okamihov, kedy Boh prenikol cez tvrdosť jeho srdca a ktorý ho premenil. Sám ho popisuje takto. Chcel som, aby mi môj fotograf urobil fotku, ktorá by dojala ľudí. A tak som sa sklonil nad malé dieťaťko, ktoré bolo samá rana. Nechtiac som mu však stúpol na nôžku a ono sa silne rozplakalo. V tom som ho v nejakom automatickom reflexe uchopil a vzal do svojho náručia. Dieťa prestalo plakať, pritulilo sa ku mne a začalo sa na mňa usmievať. Najčudnejšou vecou v celej tejto príhode bolo to, že ja som sa napriek svojej precitlivenosti prestal báť. Držal som vo svojom náručí špinavé, zavšivavené dieťa, posiate ranami po celom tele. No ja som si na miesto strachu začal uvedomovať inú vec. Ja mám v sebe enormnú moc, moc uzdravovať. Cliff Richard nebol Ježiš, No napriek tomu mal v sebe čosi z tej moci, ktorú zo seba vyžaroval Ježiš. Moc uzdravovať, upokojovať, stavať na nohy, vracať nádej. Tieto jednoduché príbehy, milí priatelia, rozprávam preto, lebo vždy, keď hovoríme o uzdravovaní, máme v sebe tendenciu si myslieť, že uzdravovať znamená konať niečo zázračného a veľkolepého. A to nie je pravda. Silu uzdravovať majú najčastejšie slova a gestá, o ktorých si myslíme, že nestoja za veľa, slova ako potrebujem ťa, milujem ťa, som tu pre teba, alebo gesto ako potľapkanie po ramene, objatie, telefonát či obyčajná prítomnosť. Nie sú to dramatické príbehy písma, ale sú to predsa príbehy uzdravenia. Milí priatelia, tým, že sme boli pokrstení a stali sme sa nasledovníkmi Ježiša Krista, dostali sme účasť na jeho uzdravujúcej moci. Našou úlohou je túto jeho moc rozpoznať a ju s jeho pomocou aj používať.